Vyriešime si slovnú úlohu na rovnomerný pohyb. Z dvoch miest vzdialených od seba 18 km vyšli súčasne oproti sebe cyklista a osobné auto. Priemerná rýchlosť cyklistu je 20 km za hodinu. Priemerná rýchlosť osobného auta je 60 km za hodinu. Máme zistiť, kde, teda ako ďaleko od jedného alebo druhého mesta a za aký čas sa cyklista a osobné auto stretnú. Môžeme si zadanie znázorniť. Dané mestá si môžeme pomenovať. Jedno mesto si pomenujme A, druhé mesto si pomenujme B a naznačíme si ich vzdialenosť. Máme vždy na mysli najkratšiu vzdialenosť. Táto vzdialenosť je 18 km. Čo je dôležité, že cyklista a osobné auto vychádzajú oproti sebe a vychádzajú súčasne. Naznačíme si, povedzme, že cyklista pôjde smerom z mesta A do mesta B. Naznačíme si, že cyklista pôjde týmto smerom. Osobné auto vychádza oproti nemu súčasne z mesta B. Teda osobné auto vychádza z mesta B súčasne oproti cyklistovi. Pôjdu oproti sebe, až kým sa nestretnú. Osobné auto sa pohybuje väčšou rýchlosťou, teda miesto stretnutia bude bližšie ku mestu A. Pri týchto úlohách nás zaujíma dráha, a to dráha cyklistov a osobného auta, rýchlosť cyklistu a rýchlosť osobného auta a čas cyklistu a čas osobného auta. Predstavíme si, že idú oproti sebe do momentu, kým sa nestretnú. Akú dráhu prešiel cyklista z mesta A do miesta stretnutia? Naznačíme si svorkou a poznačíme si. Je to dráha cyklistu. Akú dráhu prešlo osobné auto z miesta B do miesta stretnutia? Naznačíme si svorkou a poznačíme si, že je to dráha osobného auta. Máme tu 3 dráhy, pomocou ktorých zostavíme rovnicu. Jedna dráha 18 km, čo je vzdialenosť miest A, B. Ďalšia dráha je dráha cyklistu a ďalšia dráha je dráha osobného auta. Z obrázku vidíme, že 18 km zložíme z dráhy cyklistu a dráhy osobného auta, čo zapíšeme rovnicou. 18 km sa rovná dráha cyklistu plus dráha osobného auta. Vieme, že platí. Dráha sa rovná rýchlosť krát čas. Takže keď sa pohybujeme povedzme rýchlosťou 60 km za hodinu, za 1 hodinu a pôjdeme 2 hodiny touto rýchlosťou, tak prejdeme dráhu 2 krát 60 km, teda 120 km. Dosadíme si. 18 km sa rovná dráha cyklistu, to je jeho rýchlosť krát jeho čas. Rýchlosť cyklistu krát čas cyklistu. Rýchlosť cyklistu máme 20 km za hodinu. To je jeho priemerná rýchlosť. Rýchlosť osobného auta, priemerná rýchlosť, je 60 km za hodinu. Musíme si uvedomiť, že čas od momentu, kedy vyštartovali z miest A a B do momentu stretnutia je rovnaký. Z miest A a B vychádzajú
súčasne. Povedzme, že v tomto momente spúšťajú obaja stopky a tie stopky zastavia v momente, kedy sa stretávajú. T je čas cyklistu a keďže osobné auto išlo rovnako dlho, kým z miesta B neprešlo do miesta stretnutia, čas je taký istý. Jeho rýchlosť, to je 20 km za hodinu, krát jeho čas, plus jeho rýchlosť krát jeho čas. 60 km za hodinu krát T. Vidíme, že máme dosadené v zodpovedajúcich si jednotkách a zároveň z tejto rovnice vidíme, že čas nám vyjde v hodinách. Aby sa nám lepšie počítalo, v ďalšom kroku jednotky písať nemusíme. Dostaneme 18 sa rovná 20T plus 60T. 18 sa rovná. Zjednodušíme výraz na pravej strane rovnice. 20T plus 60T je 80T. Chceme, aby na pravej alebo ľavej strane to jedno ostalo T sa rovná. Pri T máme číslo 80, spojené sú znamienkom krát, teda použijem úpravu deleno 80. Odpíšem ľavú stranu, urobím príkaz ekvivalentnej úpravy, pričom delenie skriem do zlomkovej čiary. To sa rovná. Zlomok môžeme zjednodušiť krátením 2 a dostaneme, že je to 9/40 hodiny. Keby sme mali čas vyjadriť v minútach, dobre je zlomok 18/80 krátiť tak, aby sme ho upravili na zlomok s menovateľom 20. Teda zlomok budeme krátiť 4. Vypočítame si 18 deleno 4, to je vlastne 9 deleno 2, to je 4,5. A následne zlomok rozšírime 3, aby sme ho upravili na zlomok s menovateľom 60. Pretože 60 hodiny to je vlastne minúta. 3x5 je 15, 3x4 je 12 a 1 je 13. Vyšlo nám 13,5 60 hodiny, teda 13,5 minúty. Vieme, za aký čas sa stretnú. Ešte musíme určiť, kde. Môžeme si vypočítať dráhu cyklistu. Dráha cyklistu to je jeho rýchlosť krát jeho čas v hodinách. Ten máme tu. Dáme krát 9/40 hodiny. Môžeme krátiť 20 a dostaneme. Dráha cyklistu sa rovná. Najprv poriadok s číslami. Ostane nám 9 polovíc, čo je 4,5 a poriadok s jednotkami. Máme kilometre za hodinu krát hodina. Hodiny môžeme krátiť a ostanú nám kilometre. Takže môžeme odpovedať na našu otázku, kde sa stretnú. Stretnú sa vo vzdialenosti 4,5 km od miesta A a za aký čas sa stretnú? Stretnú sa za 9/40 hodiny, čo je vlastne 13,5 minúty. Úlohu máme vyriešenú.